Dobrý deň, pán Prime. Dneska takto, pretože došlo mi tu také videjko a hovorím si, že... Čeče, nebudeš tomu veriť, ale mučači matchmakingu 8 až 10, to znie hodne lákavo, a to bych sa aj kúkel. Tak sa na to kúkneme. Čo by na to? No. Normálne tieto pohľady sú možno dobré na robenie replayu. Tá nová kamera. Vyzerá to tak pekne, tak cinematic. Takzvané kinoverzio. Keby niekto nevedel, čo som ten chcel povedať. Asi mu to zrýchlím, pretože kým sa som sa ešte niekam dopracuje, kokos, tak 4 dní. Kým sa tam doplaví, vidím, že sme hrali Arms Race mod. Pre tých, ktorí to stále nevedia, tak je to súčasť normálne randomu. Dobre, není to solo mod, ono na randome sa to prepína, že ti teda budete do vlajky naháňať aké povať a blbosti alebo Arms Race. Tak tu už to môžeme spomaliť. Čo sa nám tu udeje? Duncan s nikom 1971, podtržitko, podčiarkovník 1971. Čo si sa ty zdul? To si... Čo? Čože? Jako, ty si dal prvý výstrel v hre z lode a ty si narval 55 tisíc prvým výstrelom? Jako? Či, kde je to? Napíšte mu niekto do chatu, že čítar, čo to má byť? Ty môj svetý živý, ešte k tomu z Musashi. No fuj, table. No, ty kokos. To si normálne prepol za peček hečka? Čo? No. Fakt. Čo sa to tu deje? Pán Duncan už to vytočil. No ty vole ľudia, ako nerobte mi toto hneď takto, akože to normálne infrakt, ty kokos. Rozumieš to, čo bol za prvý hit? Dono mu to ukazuje, že má nabité hečka, ale oficiálne strela APčka, no dobre no. Tak díky Wargaming, zase ti raz fungujú replaye. Sme všetci strašne radi a potešení, že teda ako... Ono sa v podstate nič také nedeje. Okrem toho Gulfstreamu, čo mi práve preletel nad barákom. Celkom sa mi páči. Ty vole, no. Tak, títo chlapci idú pekne. Tenkan, yusen kongeki mokhyo o shitei suru. Dva warpeny. No čo, Musashi nemusí asi ani komentovať, ne? Že čo to je za loď. Tí, čo ju majú, tí, čo ju nemajú, majú smolu. Na deviatke to má proste ultimátne diela, ale ja by som teda rád povedal, že na tej, že ako... Neviem si strašne pomôcť, ale... ja teda však Musashi samozrejme mám, na hlavnom určite na vedľajšom už nie, ale... Mám pocit, že toto si namerol. Jakože... Chcel som povedať, že trošku dozadu, ale on sa točil. A ja musím teda akože k Musashi, ja som normálne mi to tak zastavilo myšlenky, kam ten prvý výstrel, že asi, no teraz rozmýšľam nad tým, že čo sa to tu vlastne deje. Každopádne ja Musashi mám, ako keby na hlavnom účte, to sú všetci zacúvaní pri skalách, čo to je zas. Ale Musashi mi vždy došlo strašne krivá, pretože na rozdiel od takého Yamata, ktoré je na desiatke, tak tam Musashi samozrejme nemá niečo ako legendárny modul. Ten legendárny modul na Yamate práve robil z Yamata loď, ktorá odrazu začala tými granátmi triafať jenemácké lode po väčšom množstve a doslova, ako to je... Keď si porovnáte Yamato bez legendáru a s legendárom, to sú nebe a dudy. Ono sa možno povie, že tá 7% disperzia, že tak nie je to tak veľa, ale fú. Kámo, 7% z modulu 3 a 7% na legendára už ti urobíš teraz. Kdežto ten Američan mal len 11, takže on zase má to nejaký zmysel. No a Musashi samozrejme je proste Yamato po starom, no.
ako hold. Tam nemáš veľmi kde čo triafať. Je to doslova, že krivotina. Ale ten prvý výstrel, kokos, tak ten bol jak víno, ten bol neuveriteľný. Teraz je to celkom zaujímavé. Tí anti-animáci, mám taký pocit, že oni doslova, ako každý vyjde čumákom s broadsideom rovno okolo skaly. A my ich tu teraz nevidíme, to je smola jak svinia, ale... Ja teda neviem prečo, ja už by som dával hore lietadlo a to tam sniper s lietadlom. My tu bohužiaľ nemáme, akože doslova, že spot. Jedin, Minotaur, no. Hovoríme z čoho? To je Yamatoka na Stella Hečka? No prisahám bohu, že hej. Minotaura sme netrafili a normálne to Yamatoka na Stella Hečka. Takto. Ono je samozrejme na Yamato a Hečkách je vtipné práve to, že Yamato vďaka tomu kalibru, ktorý má, tak on T Hečka fyzicky nepotrebuje. Proste 46 mi prestreli fakt, že všetko v tejto hre. Alebo možno druhú väčšinu tých vecí. No, to bola pekná bomba. Preto tie Hečka sa nestrelajú z bitéviek, pretože tam tie APčka robia ten bordel. Pokiaľ bitevka má kaliber na to, aby to penetrovalo. Ne, že by hečka boli vo všeobecnosti zlé, samozrejme, keď vás napali hečka za 460, tak furt sú to 460-ky, takže nebojte sa, aj tie hečka vás hodne zaštipú, keď vás to tam trafí plná salva. Ale ako vo všeobecnosti, na čo dávať niekomu 15 za oheň, keď môže dať 55, že? Na úvod. Tak asi taký rozdiel medzi hečkami a APčkami. Ale pozerám, že ako... Páneček si ide, no, Yamatko, Minotaur, Kamo, Duncan, Baltimore, a cítim dobrou cajdu, no mama, no Kamo, tak, ako, keď mi to došlo, že pár placených hercu, tak bych aj povedal, pár je málo. Čo? To sú mordy, jak z Yamata. Je strašné bomb. Toto, ja musím fakt zasekávam sa, lebo hečkúce Yamato a do toho takýto animáci a do toho si vždy hovorím, keď pozerám tieto replaye, kokos, tak toto bolo tak to zasa mi myšlienku utlo. A do toho vždy, keď pozerám tieto videá s tými loďkami, ktoré ste vy zahrali, tak si proste vždy hovorím, že ja neviem, kde na to doslova chodíte. Ja keby som sa postavil k tomu, že no tu si čupnem s loďkou, alebo tu sa idem presúšať a presúvať, tak pozri sa na to aj na to minimapu. Oni sú proste, Edinburgh je jediný dole, ktorý ich tam de facto ako tak svieti. Minotaur toho jediná ani nevidí. A nás doslova naháňajú ľudia, ktorí buď sú broadside, alebo sú tak meké, že vlastne je to úplne jedno, ako sú otočené. Meké oproti nám, hej. Ale teraz ten Baltimore. Takže... Pozri ho, bum. Chápeš, to je proste normálne radosť hrania toto. Ako, čo ten Minotaur chce robiť na tú vzdialenosť? To, že nám tu dáva po 500 HPček dole. To bude väčší prúser by bol, keby nás reálne vypaloval, to je Marcel. Marsou. Ešte aj to Yamato tam pekne ide okolo skalky. Drunken Sailor 1. Opitý námorník 1. To je iný šéf. No, to Yamato sme ešte tam trafili. Aspoň za dvoječku, však nemá. Baltimore s nikom Leonardo. Ten si ide stále svoje a dopredu. Nechápem. Ja vidím tú minimapu, ale Baltimore nemal šancu proste vedieť, že na druhej strane je pár lodí a nikto proti nemu jedná Musashi. On normálne s Baltimorom rašuje Musashi na čumák a to po nej nestrela. Jako chápete to? On ten človek ide normálne rovno a normálne nestrela. Koko z Buržov ste, koľko ťa stála táto hra dublonov? Či to už vystrelo konečne? Ne. Toto bolo no, mimo, neva. To Marcel po nás strelila, OK. Ale furt, chápeš? Baltimore 0 bodov. On, ja neviem, to je proste typek, on sa chcel nechať zabiť.
Na Mars to letí? Okay. Marcelum IT. Na Baltimore idú tie naše sekundárky, máme 3 ohníky, fajn. Baltimore dole. Neskutočné volačo. Na Marsu to letí druhýkrát. Devon sa práve postavil brocet k Minotaurovi. Kamaráde, čo to je? Prečo sa Devon otočí brocet na Minotaura? A ja som mal asi iné predstavy. No ja sa hlboko ospravedlňujem. Ja som si myslel, že normálne zvládam komentovanie niektorých vecí bez najmenších problémov a zaváhania, ale ako toto sú normálne okamihy v tejto hre, ktoré ma nenechávajú chladným. Čo to je? Jako oni tí animáci normálne chodia spôsobom dopredu, že ako tí ľudia v živote nehrali lode. Jak sa môže Demoin otočiť na brodca aj Minotaurovi, keď mu stačilo ostať na čumáku vedľa tej skaly a toho Minotaura by mal ako kokos normálne na predné dela, čo by tá Minionka urobila, to nedáva ani logiku, ani zmysel ten pohyb, absolútne. Chápete to? Lebo ja veľmi ne. A, Minotaur, pozri sa. A to ešte stále máme vedľa seba za prdelou Demoina, hej? Ktorý akože bez hanby. Minotaur dal jedno torpedo. Jedno. Slovom jedno. Áno? Jedno. Výborne. Výborne. To je fajn, no. Tak ja väčšinou, keď sa hýbem po mape, tak dostanem tých torped 60 až 80. Ale minionka dala jedno. No. A? Tu sú ďalšie. Nestrelaj naslepo do smoku. Oj, ti bacím po tých packách, či prackách ešte aj cez ten monitor teraz. Konečne, Demoin dal radar. Uuuu. To je ten Demoin. No, dobre. Konečne, to sa mi celkom páčilo. Marsov nahilované na 5000. 6 km. Pekne. To by si už mohol, ne? Kúšťok. Taký malý kúsok. To je ten opravený flooding, bohužiaľ. Tak tu sme dopadli. Že máme 2 ohníky na sebe. No. Aby som teda asi radšej Marcela triafal, priateľ Fajka. Ako niekoho iného, 3 ohníky? S floodingom. Pane Labužník! 5000 HPčiek, hezky no. 2200. Stále horíme. Zahasený, opravený. Už by bolo na čase toho Marcela. Dobre. Konečne, lebo to už bolo, že fúha. A naše hečkúce Yamato. No jo. Kámo, ono to Yamato je ešte aj na sek... Ježiš. No na toho chlapce sa rovno potom to replay idem pozrieť. To bude citadela, poď. Nebola? Lol, tak to bych prisahal, že hej. Je to možné? Neuveriteľné. No. Inak len ti chcem povedať, že toto bol minimálne druhý kill, ktorý si mohol urobiť v pohode. Jako? Bez hanby. Dobre. Tak, povedzme, že... Štvrtý máš. Ostáva tam Citen. Zasa, ako... Bum. Tak to bol tretí kill, ktorý ti doslova ušiel. Doslova do písmena. Nemáme heal. Jako healujú nás tie bonusy, ale... That's all. No tu sa vyhneme... Torpidám. Máme pred sebou Vermonta.
Vermont mám taký pocit, že bol úplne full. Tomu Vermontovi veľa nechybalo, pokiaľ mu niečo chybalo. A my máme akože 14 tisíc. Tak ten ja, že neškrable ja full, kámo. 107 tisícový Vermont, no to chceš. Kam to smieríš? Ty vole. Proce loď, on to mierí na stavby. Lol, pozri sa. Zo 100 tisíc HPček na polovicu za 2 sekundy. To nevymyslíš. Máš Musashi. Zmučáči. Áno, tak toto je dobré. Toto berem, tak. Protiponorkové, keby náhodou z Vermonta chceli utekať námorníci. Na čiaru ponoru. Kokos. 10 tisíc nadstavby, dobré. Ale sa mi inak celkom páči, jak ten Vermont ako čo, nestrelá? On ako... Jako on už len čaká, on už len dúfa, on už čo? No pre nás je rám výhodný, ale... Čo som to tu... Čože? Jako Musashi? 310 tisíc Musashi? Jako to si človek ani nestihol všímať, kedy ten damage tam naskákal normálne. Jako sorry. Čo to bolo? Čo to? 3000 base expo? Jako, no ty si mal tým, ktorý úplne vymletý a henty animácii, kámo, tak toto bych normálne poslal k inštruktážne video Wargamingu. Čiže toto ste z tej hry spravili. To je... Jako, ja neviem. Ako 1 200 000 v čistom zarobeného, fajn, ale... 3000 base expo, to teraz nemal oblekované, mal? Asi veľmi ne. Asi veľmi ne, lebo... Si myslím, že by si mal asi... Kámo, tak na tejto Musashi, keby si to mal ovlajkované tými všetkými bonusmi, minimálne modrými, tak to by si videl, čo by ti po 3000 base expo hre urobilo kredity a normálne skore, takože XP a frička. No každopádne, pane, 300 litrov narvať s deviatkovou loďou je teda ako... Aj napriek tomu, že Arms Race mod, tak to je niečo. Ja nechápem, čo robili enemáci, nechápem, čo robili tvoji a doslova rozmýšľam nad tým, že kto z nich bol horší. Áno. Úplne presne na konci videa aspoň, že toto. Ale normálne, kokos, ľudia, prosím, napíšte mi niečo do komentárov na toto video, lebo ja normálne, ja fakt nemám nič. Ja neviem, kde to mám okomentovať, lebo to je tak super výsledok na konci. 300 litrov dať z Musashi, to ako nedáš ani deň, ani dnes, ani zajtra, ani pozajtra, to tak možno raz za rok. Ešte aj to si môžeš povedať, že máš malé Vianoce z toho, ale čo to je? Normálne, čo to bolo? Bružovste, povedz mi, čo to bolo? Normálne mi povedz, čo to bolo? Ja neviem. To je strašné. No nič, to Musashi za 300, to ti bude, kokos, wow. Ľudia, napíšte prosím nejaký komentár. Nech sa necítim tak akože divne, keď som to práve videl. Ďakujem moc za posledné replay, vám ďakujem za pozeranie a počujeme sa večer na streame, takže zatiaľ papiky a nezabudnite váš ctený názor napísať dole do komentu. Dík, pa!